Vieš, že ako cyklista môžeš mať v obci alkohol v krvi? Alebo že auto ťa musí obiehať s odstupom 1,5 metra? A že jazda vedľa seba je niekedy legálna a niekedy nie? Poďme si rýchlo a jasne prejsť základné cestné zákony pre cyklistov na Slovensku, aby ste sa vyhli zbytočným konfliktom alebo pokutám. Ahoj, ja som Buko a veľa jazdím na bicykli. V meste, mimo mesta, na cestách a presne preto som sa rozhodol, že musí vzniknúť toto video. Nie teória, ale praktické minimum, ktoré by mal poznať každý cyklista. Povinná výbava a osvetlenie. Začníme úplným základom a to je povinná výbava. To je vec, na ktorú sa polícia pozerá na ako prvú. Povinné sú stále biela predná odrazka, červená zadná odrazka, oranžové odrazky na pedáloch z oboch strán, dajú sa však nahradiť reflexnými prvkami na oblečení alebo na topánkach. A odrazky na kolesách tiež z oboch strán. V noci a za zníženej viditeľnosti je to biele predné svetlo a červené zadné svetlo. Byť viditeľný v niektorých prípadoch znamená zostať nažive. Pravidlá jazdy, kde a ako. Kadiaľ môžeš jazdiť? Ak existuje cyklotrasa, máš povinnosť ju použiť a jazdíš vpravo. Ak cyklotrasa nie je, jazdíš pri okraji vozovky. Deti do 10 rokov po chodníku jazdiť môžu, dospelí nie. Helma. Povinnosť alebo zdravý rozum? Častá otázka, je helma povinná? Zákon hovorí jasne, cyklista do 15 rokov ju musí mať povinne, dospelí nie. Ale teraz mimo zákonov, helma zvykne zachraňovať zdravie a život. Hlavne v meste, v premávke a pri pádoch, ktoré prídu nečakane. Ver mi, už som si párkrát tresol hlavu o zem a nie najslabšie, ale vďaka helme tu teraz pri kráčaní nešelhám ľavým okom po strope. Ja sa na helmu pozerám ako na bezpečnostný pás v aute. Nemusíš ho mať rád, ale keď sa náhodou niečo stane, tak som vďačný, že ho mám. Jazda vedľa seba. Áno alebo nie? Základné pravidlo znie, jazdí sa po jednom. Výnimky, kde môžeš ísť vedľa seba, to je na cyklistickej cestičke, ak nikoho neohrozuješ, v obytnej zóne, na poľných a lesných cestách a pri skupine 6 a viac cyklistov. Ak idete vedľa seba tam, kde nemáte, tak riskujete pokutu. Čo cyklista nesmie? Držať sa iného vozidla, viesť ďalší bicykel alebo zviera, alebo jazdiť bez držania riadidiel. Áno, hands-free jazda bez rúk je oficiálne zakázaná. Rýchlosť na chodníku. Najnovšia a najkontroverznejšia zmena v zákone je rýchlosť cyklistu tam, kde sa nachádzajú chodci. Ak cyklista jazdí po zdieľanom chodníku alebo v pešej zóne, musí sa pohybovať rýchlosťou chôdze, čo zákon definuje slávnych 6 km za hodinu. To znamená žiadne rýchle presuny, žiadne slalomovanie medzi ľuďmi, chodec má vždy prednosť a cyklista sa mu musí plne prispôsobiť. Zákon hovorí, že ak sa týmto podmienkam nevieš prispôsobiť, máš zosadnúť z bicykla a pokračovať ďalej ako chodec. Alkohol. Teraz tá vec, čo prekvapí mnoho ľudí. V zastávanom území obce a na cyklistickej ceste je povolená tolerancia 0,5 promile alkoholu v krvi. Mimo obce a mimo cyklotrasy už tolerancia neplatí, ale stále platí, ak si ohrozením, môžeš dostať pokutu. Zákony pre cyklistov nie sú len o buzerácii, ale sú aj o bezpečnosti. Ak nechceš loviť všetky tieto informácie po internete alebo si pamätať celé paragrafy, tak na mojom Hero nájdeš prehľadný dokument, kde je všetko toto zhrnuté na jednom mieste, link je dole v popise. Prechod pre cyklistov. Prechod pre cyklistov nefunguje ako prechod pre chodcov. Pred výjazdom sa cyklista musí presvedčiť, že je to bezpečné. Počas prejazdu jazdíš vpravo a nesmieš žiadneho šoféra donútiť zmeniť smer alebo rýchlosť. A zas, ak to nie je bezpečné, zosadneš a ideš ďalej ako chodec. Novinky v zákone. Mimo obce ťa auto musí obiehať s odstupom 1,5 metra. Minimálne. Ak ťa obehne bližšie, tak porušuje zákon. Kde si overiť informácie? Ak chceš ísť úplne do detailu, tak všetko nájdeš v slovenskej zbierke zákonov a konkrétne je to zákon číslo 8 z roku 2009 zbierky zákonov a jeho neskoršie novely. Toto som sa naučil naspamäť. Ak pozeráš zo zahraničia, ako sa líšia zákony v tvojej krajine? Napíš mi dole do komentu. Poznať pravidlá znamená jazdiť bezpečnejšie a bez pokút. Ak ti toto video pomohlo, pošli ho niekomu, kto jazdí len tak na pocit.